Európa vymiera. Aj my ako Slovensko vymierame. A existujú jasné štatistiky o tom, že keď sa dvaja ľudia zoberú a žijú v manželskom zväzku, tak majú o jedno dieťa viac ako ľudia, ktorí sa majú radi a žijú v krásnom zväzku, spolu muž a žena, ale nevezmú sa, to znamená neuzavrú manželstvo. Prečo to tak je? Je to veľmi jednoduché, pretože paradoxne ten manžel tým manželstvom príjma záväzok na seba, že sa o tú manželku a o tie deti postará. A preto aj tá manželka je častokrát ochotnejšia mať ešte o jedno dieťa viacej, pretože má taký väčší pocit istoty. Bez toho, aby si to takto tí ľudia museli uvedomovať. Ale toto je dlhodobo dokázané. Čiže ak my chceme, aby sme ako spoločnosť, ako Slovensko, ako slovenský národ, ako Slovenská republika, ako Stredná Európa, ako západná civilizácia nevymreli, tak v našom bytostnom sebeobrannom záujme je podporovať manželstvo muža a ženy, pretože to je najlepšie prostredie na to, aby vôbec deti vznikli a aby sa čo najlepšie tie deti, aby sa im čo najlepšie darilo, aby boli čo najlepšie vychované, aby mali čo najlepšie predpoklady pre život.